Tak som späť na mieste činu a toto miesto je naozaj zničené, veľa vecí odtiaľ to vyniesli. A táto miestnosť je už zatopená. Tu boli kedysi aj také socialistické vlajočky, množstvo kníh, dokumentácie, ale všetko vyniesli. Ale nie som tu dneska kvôli tomuto miestu, ale hlavne kvôli tomuto. Vtedy som sa sem nedostal, bolo to zamknuté, ale už niekto to odomkol asi cez núdzový výlez. Vtedy tu na stene aj visel nejaký leták alebo niečo také, už si nepamätám, so signalizáciou a podobne. Ale už niekto to odomkol. Už tuto ma vítajú masky plynové. Ale je to už naozaj dosť zničené, zatečené. Z plafóna dosť kvapká voda. A cítiť tu plasne. Takže tuto máme masky. Aj takúto detskú masku. Aj tie tašky s maskami sú už dosť chytené od plesne. Je tu ťažký vzduch. Síce je to dosť zničené, ale zostalo tu ešte množstvo vecí. Tam máte možnosť vidieť nosítka, tiež plesnivé. Tu sú nejaké topánky pôvodné, socialistické. By sa mala nachádzať vzduchotechnika ešte v pôvodnom stave. No čo, ľúbi sa tu? Dobre, to je. Síce zničené, no ale je to zaujímavé. Tu máme hajzlíky. Ako? Dobre. A už tu žiadne nie je? Čo? Krik. No toto je on. Ešte tam je vedľa jedna miestnosť. Ale v areáli nie je ešte dáky? Neviem o tom. Nevieš o tom. Ty vieš? Neviem. Neviem vôbec. Zostalo tu toho dosť. Síce je to plesnivé, ale... Hej, akože dobre to je. Takúto podobnú obuv som videl aj v Dubnici nad Váhom. Tuto? Hej. Ale tam to je už vykradnuté, nie? No hej, aj zničené. Tam už v podstate sú len holé steny. Ideme vedľa? To zaujímavé. Tu sú ešte tie socialistické telefóny. Nejaké fotky. A tam je ten núdzak, čo bol kedysi zamknutý. No to by bylo, hej? Hej.
Ten sa dá normálne, hej, prejsť. No hej, dá sa. Len tam už nalepili takúto nálepku, aby sem ľudia nechodili. Tak sa neviem, či by som šla. Ale hej, to není vysoko, nízko je to. To sa ti len zdá. Ale ten priestor si sa... To, neboj sa, to by si dala. Aj diplom tu máme, ale ten nebudem ukazovať. Hej, tam je na stolíku. Vidíš, tu sú aj mená nejakých ľudí a tí mali aj masku, veľkosť masky. Možno, že to boli nejakí bývalí zamestnanci. Vidíš? Toto? Hej, Aha. tuto. Aha. Toto vieš čo je, nie? Na stole. Neviem, čo to je. Nevieš? A čo to je? Nepoužívali ste to? Nehádzali ste s tým na škole? Nepamätám si. Ale možno, vieš čo, možno, že... Ale ako sa to volá? No to je imitácia niečoho. Nič stále. Ja, akože, čo? To vážne? A tuto máme takéto fotečky. No možno, že tí ľudia asi ani nežijú. Podľa mňa už ani nie. Však to už bolo dávno. Toto ona je dobrá, batéria. Baterka. 1985. Tak tu máme nejaké pokyny, nejaké tie signalizácie, keby sa niečo stalo. Tak tuto máme deti v maskách, to bola ešte asi studená vojna. Zaujímavé. Dole. Toto som si ani nevšimol, vidíš? Tu dole? Hej. Jaj, bože. Tesla. Tak to už, hej? To som si ani nevšimla. To je dobrá starožitná. Neviem, na čo to slúžilo. Tieto trúbky, čo to je? Ampulky. Všímaj to, tu sú ešte aj vzduchovky. Kož? Ale len obaly, vzduchovky už zmizli. Tak to je. Všetko je to plesnivé. Tie obaly. Slávia.